Na dnešnej hodine si posvietime na názvoslovie kyselín, ktoré v sebe obsahujú kyslík. A začneme hneď z ostra tým, že si pomenujeme kyselinu, ktorá má vzorec HNO3. Ahojte, moje meno je Ivo a pomáham vám objaviť čaro chémie. Musíme si pri názvosloví kyslíkatých kyselín zapamätať to, že vodík bude mať takmer vždy oxidačné číslo 1 a kyslík bude mať takmer vždy oxidačné číslo -2. Bude to úplne rovnaké ako pri názvosloví oxidov a to znamená, že ja sa musím pokúsiť dosiahnuť nulu. Dosiahnuť to, aby bola molekula elektroneutrálna, aby bol súčet kladného a záporného náboja nulový. To znamená, že keď sa pozrieme na túto látku so vzorcom HNO3, tak obsahuje 3 kyslíky, N-ko dusík obsahuje 1-krát a H-čko vodík obsahuje tiež 1-krát. My vieme, že H-čko má oxidačné číslo +1. Kyslík bude mať oxidačné číslo takmer vždy -2. Tá malá trojka, ktorá je tu, znamená, že sa tam nachádzajú 3 kyslíky. Každý kyslík má oxidačný stav -2. To znamená, že máme 1, 2, 3, 3 krát -2. Dokopy máme 6 záporných nábojov. A my musíme vyrovnať tento počet záporných nábojov rovnakým počtom kladných nábojov. Vieme o tom, že vodík sa tam nachádza 1-krát a má oxidačný stav +1. A je tam ešte druhý prvok, o ktorom nevieme. A to znamená, že dostaneme veľmi jednoduchý príklad. 1 plus nejaké číslo sa musí rovnať 6, pretože máme 6 záporných, potrebujem 6 kladných. 1 plus 5 samozrejme sa rovná 6, takže oxidačné číslo dusíka v tomto prípade bude 5. Nám ide o to, aby sme zistili vždy oxidačné číslo toho prvku, ktorý sa nachádza v strede. Podľa toho tú kyselinu aj pomenujeme. Názvoslovie kyslíkatých kyselín je nasledovné. Vždy musím pomenovať, že sa jedná o kyselinu. V tomto prípade prvé slovo kyselina a druhé slovo sa bude skladať z toho stredného atómu, čiže je tam dusík, a oxidačného čísla stredného atómu. V tomto prípade je to 5, čiže ny, natý, ity, ičitý, ičný, ečný pre 5, dusičná. Takto sa tvorí názvoslovie kyselín. Môžeme sa pozrieť ešte na druhý príklad. A druhým príkladom môže byť kyselina so vzorcom H2SO4. Môžete vidieť, že spolu s kyselinou dusičnou má táto kyselina podobné znaky. Obsahuje vodík a obsahuje kyslík. Obecne by sme mohli napísať, že kyslíkaté kyseliny musia obsahovať vodík, nejaký atóm v strede a kyslík. Podľa tohto si to vieme aj zapamätať a vieme ich podľa toho aj rozpoznať. Pokračujeme úplne rovnako. Potrebujem dosiahnuť elektroneutrálnu molekulu, to znamená, že počet kladného a záporného náboja musí byť nulový. Keďže máme kyslík a ten bude mať oxidačný stav -2 a máme 4 kyslíky, každý má po -2, to znamená, že 4 krát -2 sa rovná -8. Záporných nábojov v tejto molekule máme 8. Ale koľko máme tých kladných? Táto kyselina obsahuje 1 atóm síry a 2 atómy vodíku. 1 atóm vodíku má oxidačný stav 1, ako môžeme vidieť hore, a vieme, že vodík má takmer vždy +1. To znamená, že keďže sa tam nachádzajú 2 vodíky, tak 2 krát 1 je 2. Plus nejaké neznáme číslo. Máme dokopy 8 záporných nábojov a viem o tom, že mám 2 kladné z vodíku a nejaké neznáme číslo, ktoré musím dosadiť pre síru. 2 plus 6 sa rovná 8. Oxidačný stav síry v tomto prípade bude 6. Aby sme si pomenovali túto kyselinu, takže musíme určiť, aký oxidačný stav alebo aká predpona je pre oxidačný stav 6. Ny, natý, ity, ičitý, ičný, ečný, ový je pre 6. Pomenujeme ju úplne rovnako ako tú predchádzajúcu, čiže kyselina. Základ slova bude tvoriť atóm v strede, čiže síra,
A koncovka pre šestku sírová. V tomto prípade sme si zostrojili názov pre kyselinu sírovú. Tak a teraz si to môžeš precvičiť samostatne. Máš tu vzorce pre 3 kyseliny a môžem ti poskytnúť aj takúto pomôcku oxidačných stavov, pokiaľ by si potreboval menšiu pomoc. Môžeš si zastaviť video v tomto bode, alebo to môžeš zvládnuť aj bez pomôcky a zastaviť video v tomto bode. Ja za malý moment budem pokračovať. Verím, že si jednotlivé kyseliny pomenoval a teraz si to poďme skontrolovať. Aby som ti ukázal, že to pravidlo platí úplne rovnako pre všetky kyseliny, ktoré obsahujú kyslík a vodík, tak ja ich skúsim vyčísliť všetky naraz. Vieme, že kyslík má oxidačný stav -2, vodík +1 a musím dosiahnuť elektroneutrálnu molekulu. Keďže v prvej kyseline mám 3 kyslíky, to znamená 3 krát -2 je -6 a potrebujem 6 kladných. Mám 2 vodíky s oxidačným stavom +1, čiže 2 krát 1 je 2, plus nejaké číslo sa musí rovnať 6. 2 plus 4 sa rovná 6 a keď sčítame počet kladných nábojov a odpočítame od toho záporné, zistíme, že vždy sa to musí rovnať 0. Čiže názov pre túto kyselinu bude kyselina. Stredový atóm je síra, takže základ slova bude tvoriť síra a pre oxidačný stav 4 máme nínatý, itý, ičitý, takže kyselina síričitá. Môžeme pokračovať ďalej, pozrieme sa na dusík. Dusík má 2 kyslíky, každý nesie po -2, to znamená, že 2 krát -2 je -4. Vodík máme len 1 s oxidačným stavom 1 plus neznáme číslo, neznámy oxidačný stav pre dusík a vieme, že musí sa to rovnať 0 nakoniec. Takže 1 plus 3 sa rovná 4 a -4 je 0. Pomenujeme ju ako kyselina. Základ slova od dusíka. A teraz sa pozrieme na oxidačný stav 3 a názov pre oxidačný stav 3 je nínatý, itý. Kyselina dusitá. Pokračujeme ďalej a pozrieme sa na poslednú, čiže 4 kyslíky po -2, 4 krát -2 je -8 a potrebujem 8 kladných nábojov. O vodíku viem, že má +1 a 1 plus nejaké číslo sa musí rovnať -8. 1 plus 7 a máme elektroneutrálnu molekulu. To znamená, že pomenujeme ju ako kyselina, základ slova Br, čiže brom, a pozrieme sa teraz na oxidačný stav 7 a 7 je istý, čiže kyselina bromistá. V tomto bode sme zvládli vytvoriť názov zo vzorca a skúsime sa na to pozrieť aj naopak. Skúsime si teraz vytvoriť vzorec z názvu. Máme tu dve kyseliny, kyselinu chloristú a kyselinu uhličitú. Keďže máme ju označenú ako kyselinu, vieme, že musí obsahovať H a kyslík. A stredový atóm v tomto prípade bude chlór. Čiže vzorec bude HClO a teraz nám zostáva ešte určiť počet jednotlivých atómov, aby bola molekula elektroneutrálna. O vodíku, ako sme si hovorili, vieme, že má +1, o kyslíku -2. Ale tentokrát máme o jednu informáciu navyše a vieme oxidačný stav chlóru, centrálneho atómu, a je to chloristá, to znamená, že nínatý, itý, ičitý, ičný, ječný, ový, istý, 7. Teraz máme všetky oxidačné stavy, takže naša práca je o mnoho jednoduchšia a vieme, že 1 plus 7 sa rovná 8. Máme 8 kladných nábojov. Ale koľko máme záporných? Záporných máme len -2. Toto nie je elektroneutrálna molekula. To nie je rovná situácia. Máme 8 a -2. To, čo môžeme spraviť v tomto bode, je zvýšiť počet kyslíkov, aby sa nám to rovnalo -8. Čiže ja môžem napísať, že napríklad tam máme 2 kyslíky, to by znamenalo, že 2 krát -2 je -4.
Ale to mi samozrejme nestačí a ja musím ten počet zvýšiť. Takže musím nájsť také číslo, aby sa nám to rovnalo minus 8. Čiže 4 krát minus 2 je minus 8. A v tomto prípade teda viem, že vzorec tejto kyseliny bude HClO4. Dá sa na to prísť takýmto spôsobom, ale vieme na to prísť ešte aj tak, že sčítame 1 plus 7 sa rovná 8 a to číslo vydelíme oxidačným stavom kyslíka, čiže 8 deleno 2 sa rovná 4. A v tom prípade viem, že tam musia byť 4 kyslíky. Skúsime druhú kyselinu, a to kyselinu uhličitú. Keďže je to kyslíkatá kyselina, bude obsahovať vodík, kyslík a stredový atóm, v tomto prípade uhlík C. Určíme si to, čo vieme, čiže jednotka pre vodík minus dvojka pre kyslík a tentokrát máme znovu koncovku ičitá, takže 4. Poznáme všetky oxidačné stavy a môžeme ísť k tomu, aby sme určili počet jednotlivých atómov. Skúsime spočítať, koľko máme kladných nábojov. 1 plus 4 je 5. Záporných nábojov máme minus 2. Teraz je našou úlohou to, aby sme určili rovnaký počet kladných a záporných nábojov. Ale keďže sa pozrieme tu, tak tu nám... Keďže sa pozrieme tu a tu nám vychádza nepárne číslo, tak nepárne číslo neviem vydeliť dvojkou bez toho, aby mi vzniklo celé číslo. Tu si viem pomôcť a viem si pomôcť takým spôsobom a to je jeden z mojich typov, že sem dáme dvojku. Ako náhle nám tu vychádza nepárny počet, tak musíme vodík vynásobiť 2. V tomto prípade to bude 2 krát 1, takže jednotka sa nám zmení na dvojku. Už máme 2 kladné od vodíka. 2 plus 4 je 6. Už máme párny počet. Máme plus 6. A teraz, keď zoberieme ten počet 6 a vydelíme ho dvojkou pre ten kyslík, tak zistíme, že počet atómov kyslíka by mal byť 3. A vzorec pre kyselinu uhličitú vyzerá následovne. H2CO3. Mám tu pre vás zo pár príkladov. Mám tu pre vás zo pár príkladov a znovu si môžete video zastaviť v tomto bode, pokiaľ potrebujete nápovedu, alebo v tomto bode, pokiaľ nápovedu nepotrebujete. Verím, že už si určil názov jednotlivých kyselín a teraz sa poďme na to pozrieť spoločne. Ako prvé kyselina siričitá, potom chlórna a nakoniec chlorečná. Ja vám znovu ukážem, že ono to bude platiť pre všetky rovnako. Všetky kyseliny budú mať háčko a všetky kyslíkaté kyseliny budú mať kyslík. Rozdiel bude jedine v tých stredných atómoch, keď prvý bude síra, druhý bude chlór a ten tretí bude znovu chlór. A teraz musíme určiť jednotlivé počty atómov, aby sme mali správny vzorec. Na to, aby sme ich určili, tak vieme, že vodík bude mať vždy 1, kyslík bude mať vždy minus 2. A teraz je mojou snahou to, aby som určil rovnaký počet kladných a záporných nábojov. Ďalšia nápoveda, ktorá sa schováva v názve, je to, že kyselina siričitá má oxidačný stav 4. Skúsime spočítať počet kladných nábojov. 1 plus 4 je 5. Môžeme si všimnúť, že je to nepárne číslo a úplne rovnako ako pri kyseline uhličitej, teraz pridáme dvojku sem. To znamená, že máme atóm vodíka 2 krát 1 už bude 2 a počet kladných nábojov celkových je 6. Keď celkový počet kladných nábojov vydelíme oxidačným stavom kyslíka minus 2, tak dostaneme číslo 3. Vieme, že teda vzorec kyseliny siričitej je H2SO3. Budeme pokračovať ďalej. Pozrieme sa na kyselinu chlórnu, čiže Ni, oxidačný stav 1. Spočítame si oxidačné stavy
kladné, 1 plus 1 je 2. Vydelíme ich oxidačným stavom kyslíka, minus 2. A tým pádom dostaneme, že by sa tam mal nachádzať len jeden kyslík. Jednotku samozrejme písať nemusíme, pretože tá jednotka už je znázornená tým, že ten kyslík je tam napísaný. Pozrieme sa ďalej na kyselinu chlorečnú a znovu máme nápovedu. Ičný, ečný, oxidačný stav 5. Spočítame si oxidačné stavy. 1 plus 5 sa rovná 6. A teraz môžeme vydeliť tú šestku oxidačným stavom kyslíka. Takže 6 deleno 2 je 3 a vzorec pre túto kyselinu bude vyzerať následovne HClO3. Verím, že ste sa niečo nové naučili. Ak by ste mali záujem o ďalšie precvičovanie, napíšte mi do komentára a ja vám pripravím pracovný list. Takisto nezabudni dať odber na kanál Vedeckého okienka, aby ti neušlo nové video. Ja sa na vás teším pri ďalšom videu.